Volejbalový klub Nové Mesto nad Váhom zorganizoval počas soboty 16. septembra turnaj mužov i za účasti domáceho tímu. Celkovo o víťazstva bojovalo na dvoch ihriskách 7 tímov. Je to prvoligový turnaj, sú tu aj nejaké extraligové týmy, čo sme veľmi radi. VKP, Bratislava Bečko, Žilina, Trnava, Trenčín, Nitra, Púchov a Nové Mesto nad Váhom, takže celkom pekná účasť. Dúfam, že aj úroveň nebude úplne najhoršia, takže je to nejaká taká predsezónna príprava na štart ligy, tak uvidíme, ako to dopadne. Novomestskí muži odštartujú prvoligovú sezónu 30. septembra. Do tohto ročníka vstupujú s cieľom zapájať do zápasov čo najviac mladých hráčov. Po úspechu na majstrovstvách Slovenska starších žiakov sa budeme snažiť týchto chlapcov zapracovať postupne do mužského volejbalu, aby si na to zvykali, takže šance dostanú v prvej lige popri nejakých skúsených hráčoch, kde nám v určitých fázach sezóny pomôže napríklad Erik Vácka z Myjavy. To bude určite pre chalanov nejaká motivácia, aby sa nejako zlepšili. Pokračujeme spolupráci Farma z Myjavy, takže mladí hráči, ktorí nedostanú toľko šanci v extralíge, budú hrať prvú ligu mužov. Na prípravnom turnaji v Novom Meste nad Váhom sa napokon z víťazstva tešili hráči Žiliny, ktorí vo finále zdolali Púchov. Domáci volejbalisti napokon obsadili konečné 6. miesto. David Cvitač, Televízia Pohoda.